Tak toto vyzeralo na križovatke Rusínska Lesy k Delostrelcov v Prešove začiatkom tohto roka. Vyše 50-ročný a jeden z najvyťaženejších mostov v krajskom meste bol v havarijnom stave. V marci sa spustila na jeho mieste výstavba nového premostenia. Prešlo 8 mesiacov a nový most už slúži verejnosti, a to aj s novým názvom. Keď to financuje Župa, samozrejme s operačným programom Slovensko cez Miry, tak to bude župný most. 4,1 milióna eur bola dobre investovaná finančná čiastka, z toho viac ako 800 tisíc eur Prešovský samosprávny kraj, zvyšok Ministerstvo regionálneho rozvoja. Kompletná demolácia pôvodného objektu, výstavba nového mosta, ktorý dnes dobí mohutný oceľový oblúk, oprava priľahlého úseku, vybudovanie nových chodníkov, dopravných ostrovčekov a cyklochodníkov, nové ledosvetlenie. To je stručná charakteristika realizovaných prác. Nevznikli žiadne veľké kolizné situácie, aby sa jednak navyšovala samotná čiastka, ale aj predĺžovali práce. Pribudli široké cyklochodníky a chodníky a v podstate je tu možnosť odbočenia na Kuzmanieho ulicu. Je tu v podstate priamy smer na východnú, je tu možnosť odbočiť na Rusínskú ulicu, takže to pôvodne zostalo, ale bude to teda komfortnejšie a širšie. Podarilo sa všetko v termíne 240 dní, ani jeden deň naviac. Najťažšie bolo to buranie toho mosta, paradoxne to sme čakali, že bude jedno z tých ľahších vecí. Bolo to najťažšie vzhľadom s veľmi dôležitou koordináciou so železnicou, so železnicami Slovenskej republiky, tak aby sme v podstate ho zbúrali v termíne. Išlo teda o technologicky i logisticky náročnú stavbu, ktorá si vyžadovala dobrý projekt, manažment, kvalitnú prácu a ťažké mechanizmy. Je to naozaj niečo, čo Prešovčanom uľahčí život, odbremení ich od čakania v nekonečných zápchách a verím, že aj poteší oko, pretože aj vizuálne je veľmi lákavý. Veľmi dôležitá investícia, ako jedna z prvých, ktorá začína riešiť strategicky celú dopravu v rámci mesta Prešov. A to, čo sme zažívali posledný polorok, konečne sa začne odľahčovať. Ako cyklista niekedy sa dalo tu len po vrchu prechádzať, potom to bolo bieda. Teraz je to podstate lepšie, som si skúsil ten spodný prechod, parádne. Tak určite je to nejaká výhoda pre Prešov, tá doprava bude plynulejšia, takisto aj prístup k nemocnici. Organizácia dopravy sa v úseku vrátila do pôvodných koľají. Zachované ostalo aj pôvodné radenie pruhov v križovatkách. Nový župný most má predpokladanú životnosť 100 rokov. V roku 1924 vznikla v Humennom prvá verejná knižnica. Významné jubileum si koncom októbra pripomenula jej dnešná nasledovníčka, Ihorlacká knižnica, ktorej zriadovateľom je Prešovský samosprávny kraj. Je takým informačným centrom v meste Humenné a okolie. Sme knižnicou s regionálnou pôsobnosťou pre okresy Humenné, Medzilaborce a Snina. Ročne do nej zavíta vyše 90 tisíc návštevníkov a aktuálne má takmer 3 tisíc používateľov. Jej knižničný fond obsahuje približne 112 tisíc kníh, no v ponuke má aj e-knihy a audioknihy. Pre širokú verejnosť pripraví ročne stovky podujatí, zameraných na podporu čítania. Vyhorlacká knižnica dnes sídli v zmodernizovanej budove s rozlohou 2000 metrov štvorcových. Zoznámy vovedie mladých, starších, zrelších čitateľov do sveta kníh a niektorých tam aj udrží, niektorých to sprevádza celý život. Ako muzikant som si tu tiež našiel svoje, tak som si to popozeral. Rada chodím do knižnice a naposledy som čítala knižku Anča z pomaranča. Chodím tu rada, lebo tu majú veľký výber knižiek pre deti. Prajem tejto knihe, aby mala veľa čitateľov. Starými čitateľskými preukazmi bola do života uvedená aj publikácia mapujúca storočnicu knižnice. Robil som 30 rokov tu teda na tomto mieste a mal som pocit, že by bolo treba troška to zdokumentovať, aby to bolo pokope. Kompletne som sa snažil toto nejak zdokumentovať, aj čo sa týka personálneho obsadenia, aj čo sa týka materiálneho, ale hlavne čo sa týka našich čitateľov. Do budúcna by sme chceli ponúkať okrem kníh stále niečo nové, aby tí naši čitatelia k nám prichádzali ešte čoraz viac, tak pre deti, pre seniorov, proste celú komunitu. Knižnice sú nezastupiteľné v slobodnom prístupe k informáciám. Tam, kde prístup k informáciám, tam je vzdelanie, tam je inteligencia a ak je toto základom každej spoločnosti, tak si môžeme len gratulovať. Čakáme na vás, tak
Pri strednej zdravotníckej škole v Poprade vyrastie nová telocvičňa. Jej výstavba bola spustená začiatkom novembra a potrvá jeden rok. Celkové náklady predstavujú sumu približne 2 milióny eur, kde 924 tisíc eur sú zdroje prešovskej župy a rovnakou sumou na projekt prispel Fond na podporu športu. Škola doteraz vlastnú telocvičňu nemala a jej žiaci využívajú tú pri strednej priemyselnej škole techniky a dizajnu. Súčasťou nového objektu s rozmermi 26x15 metrov bude aj ďalšia infraštruktúra ako náradovňa, šatne, toalety, kabinety či učebňa. Telocvičňa bude s budovou školy prepojená spojovacou chodbou. Interiér zimného štadióna v Prešove zdobí nová multimediálna kocka. Svojím unikátnym tvarom dizajnovo, ale najmä funkčne doplňa interiér štadióna. Obrazovky oproti hlavným tribúnam majú rozmery 7x3 metre a bočné sú veľké 4x3 metre. Multimediálna kocka pozostáva z takmer 3 miliónov pixelov. S kockou pribudla aj moderná časomiera a videorežia, ktorá umožní vytvárať atraktívne opakované zábery alebo grafiku. Celkové náklady na kocku boli vyše 260 tisíc eur a viac ako polovicu tejto sumy, 138 tisíc eur, poskytol Prešovský samosprávny kraj prostredníctvom dotačnej schémy Výzva pre región.